Ahojte, vítajte u nás v pojazdnej kaviarni, volám sa Janko, mám pojazdnú kaviareň na Kolíbe, na Kamziku, ktorá je po mojej ľavej ruke. Porozprávame si niečo o káve, o tom, ako sme začali, o našich začiatkoch a ako začal môj príbeh s kávou. A ten začal veľmi zaujímavo a jedna náhoda stretla druhú a začalo to. Mal som gastrostánok, s ktorým som sa pohyboval v Bratislavskom kraji a po Slovensku celkovo. A začalo to veľmi zaujímavo, tým, že som milovník dobrej kávy a dobrých chutí, tak v tom gastre som si vždycky robil svoju kávu. Nebol som tam s kávou ako profesionál, ale bol som tam ako načenec, ktorý mal iné gastro. A vždy, keď došli stánkári, kamaráti do stánku ráno, tak sme mali dobré debaty. Predtým, než začali chodiť ľudia, urobil som kávu. No, tí ľudia začali počas dňa chodiť ku mne na kávu, aj keď som tam nemal stánok s kávou. A okolo mňa boli niekedy 2, 3, niekedy aj 4 stánky s kávou. A ľudia išli priamo od nich, vyliali koľkokrát kávu a došli ku mne, čím nespravím kávu. A potom jeden kamarát došiel a vraví, že prečo tu ja nemám kávu, že ja mám kaviareň. A vravím, že ja nemám kaviareň. No a postupne mi tá myšlienka začala vrtať hlavou. A začal som nad tým rozmýšľať. Hľadal som nejaký stánok s kávou, potom som našiel Piaggio a dlho som ho hľadal, lebo tie Piaggia išli za astronomické ceny a rozmýšľal som, že či idem do gastroauta alebo idem do Piaggia. A samozrejme človek je obmedzený financiami, tak som musel veľmi špekulovať, že ako to spraviť. A nakoniec vyšlo Piaggio úplne ani neviem akým zázrakom. Robil som screenshot na telefóne a za hodinu to Piaggio tam nebolo, zmizlo. Z inzerátov, z novín a tak ďalej. Zo screenshotu som napísal číslo na lístok, volal som typkovi a typek, že OK, že keď chcem, nech dojde, lebo otvára pivovár a tým pádom Piaggio dá niekde úplne že mimo. Som sadol do auta ráno, ešte večer som mu volal a ráno som šiel po Piaggio. Starou rozhrkanou dodávkou som tam šiel sám, nevedel som o tých kávovaroch v podstate nič reálne, lebo ja som pil filter. A došiel som tam, týpek to mal v garáži, to bolo že nové, lebo to vôbec nepoužíval. A ja som nechápal, prečo to vôbec predáva. Hovorím, že máš nové Piaggio, dal si za to pomaly ako za nové Iveco. A on, že ide robiť pivovar, že keby nerobil pivovar, tak to ostane jemu a chodí po akciách a je to celkom zábava. Keďže som už ako stankár mal skúsenosti, tak som si to kúpil. A potom vravím, že aha, tak nezmestím to do dodávky, čo teraz? Tak som si musel zavolať oťahovku z Brezna, ktoré bolo odtiaľ 1,5 hodiny cesty. A čo sa stalo ešte, že mám tam dobrých kamarátov, dodnes tam mám dobrých priateľov, tak kamarát došiel s oťahovkou, naložili sme Piaggio. Prvýkrát, asi aj posledný krát išlo Piaggio 130. Hej, po úzkých cestách, lebo to ťahal za bavorákom. To bolo zaujímavé pozerať sa na to, ako mi 20 000 ide predo mňou po zákrutách a kamarát si myslel, že to stojí pár stovák. A keď som mu povedal, že akú drahú vec viezol, tak skoro ani nedýchal. No ale nakoniec sme to zložili u nás na firme a mal som 250 km možnosť ísť po vlastnej osi, čo je nereálne, lebo do kopca to ide 15. A dobre, kopec akože bicykel ma dokáže predbehnúť na tom, no to má nejaké 3 kone. Nebolo to reálne prepraviť po vlastnej osi, keďže je to dvojtakt. Tak som špekuloval, že ako to spraviť, tak som nechal v Brezne u svojej rodiny Piaggio a začala zábava. Zohnať vlečku, prepraviť to, ako to naložiť na vlečku, lebo to má nejakých 500 kg. 4 chlapi sme to nevedeli zodvihnúť, lebo to je tak, všetko sa tam ohýbalo. No a začal ďalší príbeh, ako to dopraviť do Bratislavy. Nakoniec sa mi to podarilo. To bola teda strastiplná cesta a začalo to. Ako prvé som zašiel do Gorify, ktorých som poznal. To boli moji budúci kamaráti, absolútne netušili, kto som, čo som. Tak s veľkou opatrnosťou sa so mnou bavili.
Konkrétne pozdravujem týmto Amira, s ktorým sme v dnešnej dobe už veľmi dobrí priatelia a kamaráti teda. A sú to jedni z našich hlavných pražiarov, jedných z pár, ktorých tu máme a ktorých si držíme, lebo sú naozaj skvelí. A práve takíto ľudia potrebujú, aby sa o nich vedelo. Dnes som zobral od Amira dosť dobrú kávu a skúšali sme rôzne kávy, skúšal som všetko možné, tak som zobral 10 kg výberovej kávy a začal som študovať, že ty kokos, ako funguje ten kávovár, ako to funguje a tak ďalej. A vrajím si, že nie, proste idem na to nie cestou punku, ale reálneho vzdelania. Zistil som, že funguje nejaká asociácia, SCA, Special Coffee Tea asociácia, že má nejaké pravidlá, recepty a tak ďalej. A ono to začalo byť fakt zaujímavé. A začalo to ísť do peňazí. Chvala Bohu, medzi tým som predal byt a tým, že máme zdravý popcorn, sme s tým známi už medzi aj baristami dosť, lebo je to neskutočne fajné. Tak to začalo živiť pomaličky tú kaviareň, kde som minul 10 kg kávy, ktorá odišla do výlevky a povedal som si, že pokiaľ nepôjde dokonalá káva presne podľa receptov a pravidiel Special Coffee Tea, všetky veci, pokiaľ nebude to mlieko napenené dokonale, tak nepôjdem na ulicu a nevypýtam si peniaze od ľudí za niečo, čo není úžasné a nie je také, že na prvý dušok zavrú oči a odniesie ich do mimo. Proste ich uniesie aj chuťovo. A tak to aj bolo. A dneska, keď chodím po rôznych akciách a chodím aj s popcornom, chodím s druhým gastrom a chodíme s eventovou firmou, a náhodou tam nemám svoju kávu. Ja mám vždy kávu pre seba samozrejme v termoskách alebo si robíme filtre, ale keď tam nemáme kaviareň, tak niekedy pozerám s nemým úžasom, čo ľudia dojdu a dokážu vyprodukovať z espresso stroja a nedá sa to nazvať kávou, ale kávovou hmotou. A už keď robíte nejakú kvalitu, tak vidíte na tých druhých ľuďoch, že to nefunguje. A vlastne preto som začal s kávou, lebo som chcel doniesť tie najlepšie kávy na svete, alebo ktoré objavíme priamo na ulicu, lebo na ulici je to ťažké. Jedna vec je mať malú kaviareň, niekde zašitú, ortodoxnú pre fanatikov a nadšencov a chodia vám tam len ľudia, ktorí vás vyzdvihujú, že aké je to úžasné, aké je to super, ale ste zašití niekde v meste, alebo veľa ľudí tam chodí. Ale najťažšie je byť na ulici a úplne obyčajných ľudí, ktorí pijú zalievanú kávu z Popradského kraja. Nebudem robiť antireklamu ani nič, sú ľudia, ktorí to proste potrebujú, majú radi tieto kávy, ktoré sú prepražené a tak ďalej, ale keď týmto ľuďom dokážete dať kávu a minútu predtým a vynadajú, že aká je tá káva drahá a prečo toľko pýtate a zároveň keď sa tej šálky napijú, zavrú oči, a zrazu im zastane pozitívne svet a tí ľudia sú v 7. nebi a ten človek sa vám zároveň okamžite, ale že v tom momente na 3 sekundy mu vypne software a on sa vám ospravedlní, že tak prepáčte, ja som to tak nemyslela, wow, to čo je? A toto je presne ten cieľ, doniesť ľuďom to najlepšie a nehovoriť im hneď na začiatku, že toto je a super, ale napísa a vyskúšaš. A keď sme už pri leveli výberovej kávy, tak výberová káva funguje úplne iným spôsobom ako komoditné kaviarne, kde vám stačí za pár eur mlynček, za pár eur výbava. A keď sa začnete do hĺbky ponárať, tak zistíte, že potrebujete vybavenie, ktoré je rádovo niekedy 10-násobne drahšie, niekedy oveľa aj viac. A zistíte, že to nie je len kúpiť si mlynček a začať robiť kávu, ale zistíte, že vám treba barometer, že zrazu riešite vonka vlhkosť, riešite úpravu vody, potrebujete karbonickú tvrdosť vody, pH, presné minerály a tak ďalej. Toto neriešite v komoditnej kaviarni, alebo riešite to minimálne nejakým jedným filtrom maximum. Niektorí ani filtre nemajú, som zistil, a používajú kávy, ktoré stoja pár eur. Ale vy používate násobne drahšiu kávu, potom zistíte, že existujú nejaké špeciálne sítka, ktoré by mali ísť do stroja, potom zistíte, že sú ešte lepšie. Zistíte, že IMS firma, niektorí to poznajú, zistia, že je slabá. Potom sú tam
iné značky, ktoré nechcem menovať, lebo nie som ani sponzorovaný nimi, ani nejak platený. A prešiel som dlhou cestou, kým som vôbec k ním došiel, ale nakoniec zistíte, že vám netečie cík vody, ale zrazu je to niečo úplne iné. A postupne študujete, non-stop ste ponorení na internete, furt študujete, hľadáte, stretávate sa s ľuďmi, ktorí sú podobní maniaci ako vy. A potom už keď začnete byť v nejakom tom štádiu, že zistíte, že sa nemáte o technológiách veľmi s kým rozprávať na Slovensku a z tých tisícok ľudí, ktorí si myslia, že sa vyznajú, tak zistíte, že sa rozprávate s jedným, s dvomi ľuďmi a počas je to tak, že oni vám sami povedia, že a na čo riešiš až takýto level, tak som si povedal, nie, ideme to riešiť takto, ideme spraviť pojazdný labák na vonka a ideme doniesť ľuďom to najlepšie, čo sa dá. Lebo prečo by ste vy nemali piť niečo dobré a mali by ste hľadať len tie najlepšie kaviarne a chodiť za nimi. Tak my sme prišli priamo do lesa a už sa pár rokov s tým, nechcem povedať, že trápime, ale je to boj niekedy, je to teda riadny boj aj s počasím, aj s ľuďmi, aj celkovo, lebo aj tí najlepší hudobníci, keď urobia kariéru, tak buď prestanú robiť koncerty, alebo chodia chodia do malých podnikov a chodia potom na ulicu. Vždy pokiaľ začali na tej ulici ako hudobníci, tak sa vrátia. Urobia kariéru, dokážu si niečo a vrátia sa naspäť na ulicu. Lebo urobiť outdoorovú baristiku v tomto leveli, vonka na ulici pri tejto technológii, ktorá je laboratórna, tam máme 2 laboratórne mlynce, máme tam, nejdem vraviť o značkách, lebo aj takto drvivej väčšine ľudí absolútne nič nepovie, ale keď máte technológiu, ktorá je absolútne citlivá na hrúbku mletia kávy, na počasie, na úplne všetky veci a potrebujete mať klimatizovanú miestnosť, kde je stála teplota, tak skúste s touto technikou urobiť vo vonkajších podmienkach dokonalú kávu. Aj dokonalá, vždy je tam 1%, ktoré sa môže zmeniť. Preto aj keď máme nadstavené stroje, stačí zmena teploty, vlhkosti a tak ďalej. A koľkokrát vyhodím do fotka ide 100 gramov kávy a koľkokrát skončí v koši. Už som vylial desiatky litrov filtra. Veľa ľudí dojde a aj ten filter, ktorý vylejem do kanála, alebo teda do prírody, lebo je to hnojivo dobré, tak príde aj úžas, že wow, že takýto filter som ešte nepil, ale hovorím, ale to není dokonalé. Počkaj, keď ti spravím dokonalý filter, ktorý má presne takto chutiť. A vtedy počkajú, niekedy aj 20 minút čakajú, niekedy tu ľudia čakajú pol hodinu, lebo ja sa rozprávam, lebo aj ten za vami sa chce rozprávať, aj ten za ním sa chce rozprávať a presne robím túto kaviareň preto. Nie ako výdajňu, kde sa len kasíruje, ale hlavne v prvom rade je to, aby ste vy sa vzdelávali a dostali informácie, vedomosti. Ja som si tie informácie veľmi tvrdo vybojoval. Veľa vecí som musel pochodiť, natočiť tisíce kilometrov, aby som sa k ním dostal, načítať kopec článkov. A vždy je tá profesionálna baristika, ale že naozaj profesionálna, je zahalená rúškom tajomstva. Všetci títo ľudia, ktorí majú naložené kaviarne, tak robia drahé workshopy, drahé semináre, ale tam vám tiež len odhalia nejaký kúsok. Ale tým, že my sme vonka na ulici a chcem doniesť tie výberové kávy, chcem vám ukázať, ako má chutiť naozaj dobrá káva, aby ste ďalej nepodporovali výdajníky alebo ľudí, ktorí len vydávajú kávovú hmotu, ktorá by sa nedala nazvať kávou, a naozaj by ste vedeli oceniť tú kvalitu, tú chuť a tie všetky veci, ktoré môžu byť vo výberovej káve a ktoré teda sú vo výberových kávach, tak práve preto sme tu. Aby sme vás vzdelávali, aby ste sem došli, aby ste si dali dosť dobrú kávu na to, aby ste boli spokojní, aby vám to urobilo radosť v živote. A mnoho ľudí, keby poznalo výberovú kávu a vedelo, čo to obsahuje, aspoň 5% z toho, čo tu ľuďom rozprávam, alebo teda menšie percento, tak by prestalo piť alkohol. Mnoho ľudí by podľa mňa prestalo brať drogy, lebo však na čo? Z tej kávy aj tak nemáte stavy. A je to niečo, čo vám môže otvoriť v živote mnoho dverí. Stretnete sa s mnohými ľuďmi, spoznáte sa s mnohými ľuďmi tak ako ja.
Že vlastne cez kávu som začal znova naplňať moju cestovateľskú vášeň a spoznávam sa s ľuďmi, s ktorými som sa v živote nestretol a teraz sme dobrými priateľmi. Tá káva je tak komplexná a je to jedna z najťažších vied, s ktorou sa bežní ľudia stretávajú. A výhoda kávy, že nikdy neviete vedieť o káve všetko. To znamená, každý z nás, aj z tých najväčších machrov okolo kávy, čo sú tu aj na Slovensku, aj v pár, alebo je nás pár, tak každý vieme nejakú časť. Väčšiu, menšiu, ale keď sa stretneme, tak nikto už nepotrebuje dokazovať, že ja viem viac, ty vieš menej, lebo niekde v strede vieme niečo rovnaké, ale teda máme medzi sebou obrovský rešpekt, lebo ja viem, že nemôžem vedieť všetko a ten kamarát, ten profesionálny barista, ktorý je podobný nadšenec ako ja, tak on vie zase jednu časť. A vždy sa doplňame. A to je perfektné na tej kávovej komunite, že pokiaľ sa ľudia nehejtujú a netvária sa, že ako malí bohovia, že on vie všetko, lebo nedá sa to vedieť. A pokiaľ dojdete do určitého levelu, tak vám každý najväčší profík povie, že ja v podstate o káve neviem nič. To vám budem tvrdiť aj ja. Ale to je kvôli tomu, že mám ten rešpekt a mám tú pokoru. Lebo vždy môže dojsť niekto, kto vie viacej a ja sa od neho môžem učiť. A to je na tej káve krásne, že sa stretneme, ty donesieš nejakú kávu z niekadia, z nejakého kraja, či už je to slovenský pražiar, alebo zahraničný pražiar, môže to byť nejaká káva, ktorú som ja nepil a veľmi rád ju ochutnám. A je to cesta chutí, cesta poznania, cesta niečoho zaujímavého. Preto vravím, že ľudia hľadajú vo víne, hľadajú vo whisky, hľadajú v rôznych iných nápojoch, ktoré pritom ako alkohol ničí úplne mozgové bunky, tak pri káve je to opačne. Káva je zdravá, má antioxidanty a hlavne sa ľudia nepobíjajú ako v bare, hej, keď popíjajú alkohol. Tak vravím, že mnoho mladých ľudí, keby poznalo svet výberovej kávy a chutí a čo to vlastne obnáša celý ten farebný svet, tú štruktúru a všetky tie vedomosti, keďže to je jeden obrovský vedný odbor, ktorý sa nedá poňať jedným človekom, tak by nechodilo do barov podľa mňa chlastať a našli by iný zmysel života. Preto máme tu ľudí, ktorí majú ešte nedovršili ani 18 rokov a koľkokrát tu sedia pri stole a rozprávame sa. Pokiaľ je čas a je priestor, tak sa rozprávame o tej káve. Nebudem tajiť tie informácie, niektoré veci sa dozviete na workshopoch, niektoré sa dozviete tu a práve tie workshopy nám pomáhajú prežiť s tou kaviarňou a vás zase posúvajú inde. Lebo sa tam môžete naučiť a my môžeme za to, čo tu necháte na workshope, kúpiť tie kávy, ktoré sú nie bežne dostupné alebo sú skoro vôbec nedostupné na Slovensku. Jasne, viete si ich kúpiť, viete sadnúť na lietadlo, ísť niekde do krajiny, niekde v rámci Európy, v rámci sveta, viete ísť do Japonska, viete ísť kdekoľvek. Viete si kúpiť u najväčších machrov kávu, ale keď si zoberete tú cestu, že vy musíte sadnúť do lietadla, alebo pešo asi to je ďaleko, no za rok ste tam, a kúpiť si tam balík kávy, tak je to neefektívne. Lebo takto obchodíte Európu. A tým, že ja cestujem, stretávam sa s ľuďmi a vy nosíte vlastné balíky kávy sem, môžete si ich tu zomleť, pokiaľ je to výberová káva, aby tam nebolo že nejaké skálka, zrniečko, čo by nám poškodilo mlynček. To znamená, že lacné výberové kávy a komoditné kávy sa tu nerobia. A tu je jediná možnosť, čo som zatiaľ sa stretol na Slovensku, že prídete do kaviarne, ktorá musí generovať aj nejaký príjem, aby mohla žiť, tak nikde vám nedovolia si zomleť vlastnú kávu. Nestretol som sa, že vám dá niekto kombicu, hej, profesionálnu, dá vám tu všetko zariadenie, pokiaľ samozrejme tu není fronta ľudí, aj na to priestor, tak si tu spravím vašu kávu, hej. Od vás nechcem nič, dojdi, daj si dobrú kávu, ja si tiež dám dobrú kávu s tebou, vypijeme ju a zase naučím niečo nové. A o tom je to, čo tu chcem vytvoriť, a to je tá vlastne otvorená komunita výberovej kávy. Ja som tiež nejak začínal a bolo to hodne ťažké, lebo sa so mnou nikto nechcel riadne baviť, a keď sa bavil, tak sa bavil a každý sa bavil buď cez peniaze, že buď som si od neho kúpil balíky kávy, alebo proste
si platíte workshopy, kde niektorí sú schopní za workshop 3-4 hodinový si vypýtať stovky eur, platíte si školenia a tak ďalej a všetky tie veci si spíšete, vyjmete si z toho body a zistíte, že na mnohých tých workshopoch, alebo teda tých, nie sú workshopy, to sú reálne školenia, ktoré majú základ, hlavu a petu, tak zistíte, že niektoré veci nesedia, aj keď je tam SCAčko a tak ďalej. Nie všetci tí učitelia sú až takí múdri, ako sa tvária. A absolvoval som niektoré školenia len tak, že som išiel na ne a potom som zistil, že ten chalan, čo to rozpráva, je príliš málo na to, aby bral také peniaze za to, čo robí, lebo som rozmýšľal, čo na tom školení robím, hej. Že ako, tak ja by som mohol školiť jeho, ale nechcem byť zase ani nikde namyslený, ani nič, proste pokora. OK, prijal som to, chalan to robí, učí, berem, príjmam, fajn. Ale zistil som, že vlastne ten level ľudí je obmedzený, že keď niekto predáva Lamarzoko, tak vie o tom Lamarzoku, ale už nepozná iné stroje. A sú stroje pre väčšinu baristov na Slovensku, že som sa stretol nejaký základ, že tam je nejaká mašina, ktorá je najväčší luxus, lenže nad tým je potom, že dlho nič, a potom sú stroje, o ktorých vie možno 1 promile ľudí. To je proste ten level techniky, kde sa my dostávame, kde aj sme a kde to chceme urobiť tak, že z tej kávy dostaneme o mnoho viac ako mnoho pražiarní, ktoré sú tu, lebo tú techniku nemajú a možno ani o tých technológiách nevedia. A presne to je to, čo tu robíme. Dostať z kávy maximum, aby ste vy mali absolútny zážitok, ktorý bude famózny a keď odídete, tak ešte vám to dlho ostane v srdci a vraviť si, že tak toto bola bomba. Ideme sem, urobíme si skvelú kávu.